Futbalový klub Dukla Banská Bystrica usporiadal tlačovú besedu, na ktorej zhodnotili uplynulý futbalový ročník a prípravu na nový ročník Fortuna ligy. My sme v minulom ročníku dosiahli lepšie umiestnenie ako v tom ročníku predtým. V druhom rade sme sa pričinili o historický klubový rekord, kedy v A mužstve seniorov reprezentácie Slovenska sme mali 5 hráčov, ktorí prešli našim klubom, čo je unikát. S akým rozpočtom vstupuje Dukla do nového ročníka Fortuna ligy? 950 tisíc eur. V prípravnom období došlo v Dukle k výrazným zmenám. Mužstvo sa výrazne omladilo, takže ako hodnotíte túto zmenu? Hodnotiť túto zmenu budem po sezóne. Potom môžem povedať, že k tomu smeru, či to prospelo alebo neprospelo. Čiže boli odchody a odchody boli vlastne hráči, ktorí hrávali stabilne a boli to hráči základnej zostavy. Takže tie odchody boli citeľné. Je fajn, že prestúpili do dobrých klubov, ale na druhej strane je to obrovská starosť teraz tu, že ako to nahradiť. A čo k príchodu hráčov, ktorí sú ešte v rozpracovaní? No sme si vytipovali, ktorých by sme chceli tu dotiahnuť a ja verím teda, že sa to podarí a že budú tu. Možnými posilami družstva, ktoré sú vo vybavovaní, sú hráči Patrik Banovič z Trnavy, Jozef Dolný z Prešova, Nikolas Šumský z Bohemiansu, Petr Vojnár z Brna a Dominik Maduna z Plzne. Čo by ste chceli dosiahnuť? Aby mužstvo pod môjim vedením bolo konkurencieschopné, aby bolo vážne súperom pre všetky ostatné ligové mužstva. Po tých odchodoch, ktoré Duklu zasiahli, prišli noví hráči, tréner sa ich snažil zabudovať do mužstva, do toho nášho herného systému, takže asi myslím, spolupráca dobrá, chlapci učení, chcú sa znovu zdokonalovať a samozrejme možno pre nich Dukla Banská Bystrica ďalšia prestupová stanica, ako sme už boli svedkom týchto chlapcov našich, ktorí odišli z Dukly, takže pre tých nových hráčov veľká motivácia, takisto našich chlapcov, čo vyšli z našej liahne do Jasteneckej. Každý sa chce popasovať o to miesto, aby tú ligu a hlavne klub Dukla Banská Bystrica, aby sme dôstojne reprezentovali.